týmy dokázali doviesť do víťazného konca. Trnavčania zdolali modré krídla Slovanu Bratislava 5-2 a Žiar na domácom stánku, kde sa aj dnes predstavuje v dueli proti Trnave, zdolal vysoko Dubnicu 8-5. Takže oba celky idú gólovo naladené do tohto súboja a gólovú prestrelku si želáme aj my. Duel 6. kola Typos SHL medzi domácimi Indiánmi zo Žiaru nad Hronom a hostujúcimi Gladiátormi z Trnavy začal. Už tam vidíme aj nakorčulovaných hráčov z prvej formácie. To bol Fekiač, ktorý sa tam snažil ešte prihrávať na svojho spoluhráča. A čo sa očakávalo podľa tých úvodných minút, ktoré jednoznačne patrili Žiaru, sa aj stalo. Domáci otvárajú skóre duelu za slovom Nikolasa Kašpara, ktorý dokázal doťuknúť tú strelu od modrej čiary. Nahodený puk, ktorý hostujúci golman Holy vôbec nevidel. Napokon ho len vyrazil pred seba, no a tam a bol pripravený Gašpar. Ešte raz sa pozrieme, opäť to bol Kobolka, ktorý aj pri svojom prvom striedaní dokázal, respektíve sa snažil ohrozovať hostujúceho golmana Holého. No ale teraz to urobil najlepšie, ako mohol. Videl, že pred Holým stojí viacero hráčov, ten má absolútne zakrytý výhľad. Holý na poslednú chvíľu ten puk zbadal, dokázal ho vyraziť, ale iba pred Gašpara, ktorý rutinérsky napokon za hostujúceho golmana zasunul puk. Žiarčania ich dokážu pritlačiť v ich obranom pásme, zasypávajú ich tam jedným zakončením za druhým. Aj teraz sa valí ďalšia domáca ofenzívna lavína. Je to obrovská možnosť na zvýšenie vedenia, aj sa tak deje. Hugo Kováč mužom, ktorý pridáva druhý gól svojho tímu po tom, čo sa dokázal presadiť Nikolas Gašpar. V 4. minúte Hugo Kováč zvyšuje na 2-0. Ale to je poriadne studená sprcha pre Gladiátorov. Tu sa ešte raz pozrieme na tú stratu v strede ihriska. Bol to práve Kováč, ktorý získal puk na Mišelovi Miklíkovi a následne celú akciu zakončil týmto švihom. Gole Kováča, Girtl a Kolenič. Pre Huga Kováča 4. gol v sezóne, ale môže prísť okamžité zníženie od hostí z ničoho nič a Trnavčania pridávajú kontaktný gól 1-2 z pohľadu hostí. Presadil sa Vladimír Antonov, tak to bolo expresne využité, respektíve expresne využitý a zužitkovaný dohovor od trénera Martina Barana, ktorý si po druhom inkasovanom gole vzal oddychový čas. Pozrite sa, ako málo stačilo Trnavčanom. Vyhodený puk z obraného pásma, Antonov čakal na útočnej modrej čiare, kde si puk výborne prebral do rýchlosti a nedal šancu. Čižilina, ale oba týmy hrajú svoje duely v rámci 6. kola. No a pozrite sa na to, Trnave stačilo a zdá nie ani dve minútky na to, aby vyrovnali z 0-2 na 2-2. Opäť taká nenápadná akcia trnavského týmu a puk končí po druhý krát za chrbtom Romana Petríka. Ešte raz si to pozrime. Ten puk išiel z zadného mantinelu, nezachytil tam jeden z trnavských hráčov a potom prišlo zakončenie z hokejky Marka Ejema. No a Roman Petrík nebude mať čisté svedomie. Záverečná minútka nám začína. Úvodnej 20 minútovky, stav 2-2, ale vidíme, že Trnavčania chcú ísť do šatní v jednogolovom vedení. Ďalší strelecký pokus, ktorý bol tečovaný a Trnavčanom sa to aj darí. Otáčajú z 0-2 na 3-2 vo svoj prospech. A bol to Litavec, ktorý dokázal to nahodenie od modrej čiary tečovať, takže už Petrík nedokázal zareagovať. 20. minúta prvej tretiny, stav 2-3. Tu sa ešte raz pozeráme na ten Marnelov, veľmi dobrý nahodený puk a to bolo určite mienené. Ešte Miklík zabojoval, udržal svoj tým na puku v útočnej tretine. A zakončenie, ktoré končí za Petríkom. V druhej minúte druhej tretiny odskakujú hostia na rozdiel dvoch gólov. No a druhý gól v dnešnom dueli si na svoje konto pripisuje Antonov, už dovedl na tretí bod. Ešte raz sa pozrieme na ten gólový moment. Číslo 4 trnavského týmu. Tu Petrík bol takmer bez šance. Mohol dúfať, že ho pokus hokejky Antonova trafí, ale Antonov namieril presne. Vádzovanie po ľavici domáceho golmana Romana Petríka. Girto na domácej strane, Kukumberg na hostujúcej.
A ten skúsenejší hráč na osujúcej strane bol úspešný. To bol základný stavebný kameň 5. trnavského gólu. Využitá početná výhoda pri vylúčení Mareka Pača, Michel Miklík s ďalším presným zásahom v tejto sezóne. A tak, ako ho poznáme z jeho najlepších rokoch. Vyhraté Bully Kukumberka, obranca Henry Marnella sa príliš nerozpakoval, nerozmýšľal, okamžite puk posunul. Antonov taktiež s 3 bodmi za 2 góly a 1 asistenciu. Opäť druhá trnavská formácia plní to, na čom je, prečo je na hracej ploche a prečo sú na hracej ploche Trnavčania, sme opäť videli podaní 88-ky Patrika Litavca, jeho druhý gól napodobňuje Antonova. Tak trnavským osmičkám to sype. 2 góly 8-ky Antonova a 2 góly 88-ky Litavca v dnešnom dueli. Neuveriteľná efektivita z verencov Martina Barana. Jakubek peknou zadovkou hľadal niekoho pred brankovom priestore, ale nebol tam nikto z domácich. Napriek tomu však udreli hráči v bledých dresoch a bol to práve Jakubek, ktorý sa presadil aj dnes po tom, čo v minulom kole proti dubnickému Spartaku zaknihoval hetrík. V tretej tretine znižuje stav stretnutia svojho týmu proti Trnave na 3-6. Výborný teč, už druhý sme takýto videli v dnešnom dueli. Podobne sa golovo presadil aj hostujúci Litavec, ktorý medzičasom sa vylúčení hráči vrátili na hraciu plochu. Pokračujeme 5 proti 5. A Trnavčania sa môžu pokúšať nasťahovať a dlhšie udržať v útočnom pásme. Dobrá kombinácia a je z toho 7. gól. Tak domáci nevyužili to momentum, keď sa im podarilo hneď v prvej minúte tretej tretiny skórovať. Hostia odpovedajú ďalším gólom v sieti domáceho týmu. Prvý inkasovaný pre Viktora Mičíka. Bolo to z hokejky Matúša Bodnára. Tu sa na tú situáciu ešte raz pozrieme. Výborná prihrávka od Kupku a Bodnár si poradil v dobrej pozícii, ale napriek tomu sa zrejme domácim hráčom už nepodarí ohroziť brankára Juraja Holého, ktorý tak vychytal pre svoj tým v dnešnom dueli 6. kola typo z SHL-ky víťazstvo na pôde Žiaru nad Hronom 7-3. Ako sa očakávalo, videli sme gólovo bohatý duel na oboch stranách.